Máme tu taký nešvár u jednej skupiny dôchodcov, ktorí velebia Roberta Fica, ani nie je tak ako Erika Tomáša za 13. dôchodok, čo je fakt sranda. Milí dôchodcovia, tým, čo stále nedochádza veľa vecí, si prejdeme takto v malej skratke od sľubov až po fiasko, čo priniesla táto vládna inkvizícia. Za prvé, ako dobre viete, tak strana Hlas vám sľubovala pred voľbami 640 eur ako plnohodnotný 13. dôchodok. A čo sa stalo s týmto sľubom? No stala sa taká vec, že kde aj stal vás zástupca dôchodcov, pán Koťan, ktorí prišli s tézou, že tento rok z toho nebude nič a do konca roka nebude možné niečo takéto stihnúť. Až po týchto udalostiach sa začali hýbať ľady, ktoré nenechali chladné hnutie Slovensko a začali do tohto rýpať na tlačových besedách a na sľube, s ktorým prišiel Hlas, ktorý naľakal práve vás do svojej pasce. Prišli teda s úplným iným pohľadom na danú tému, s argumentom, že v rozpočte sú na to vyčlenené finančné prostriedky a nie to, čo tvrdil váš velikán Robert Fico pred kamerami úplný opak. Stále žijete v nejakom sne ako naivní ľudia, čo veria len to, čo kto povie a iný názor neberiete ani do úvahy, aby ste trochu nad vecami pouvažovali.